No, dobrý deň. Tu je Daky a ideme si dneska zahrať Minecraft. Vidíte, že mám kreatív. Ale to nevadí, pretože dneska sa chcem zamerať na jedného moba, ktorého chcem šikanovať. Áno, šikanovať. Tak toto bude. Takže ideme urobiť veľmi jednoduchú vec. Vykopeme jamu 3x3. Dva bloky hlbokú a chcete vedieť, koho ideme šikanovať? Creepera. Chudák Creeper. No jeho problém. Stával som si ja doma, on ma odbuchol. Tak ja mu to idem vrátiť. Cerota Creepera. No čo, tak sa na mňa dívaš? No bojíš sa? Lebo tuto Creeper je taký poserúdko, že on sa bojí týchto nevinných ocelotov. Vedeli ste, že kedysi Revenger je také veľké zviera, sa bál obyčajného zajačika. To bol fakt akože, to ste mohli chudák. No dobre, takže sayonara, loser a užívaj. Tak, teraz urobíme toto. Ideme šikanovať ďalšieho. Ja som taký robo-šikanista. Takže ideme šikanovať Enderman. No a čo? No dobré, ja si tu zhebím. Papa. Užívaj. Chceš dopadnúť ako tvoj kamoš? No, odpovedaj. Odpovedaj! Ja mu dám, že mi nebude odpovedať. Aha, Ender pahla. A, ty si mi teraz povedal? Dobre, tak čau. Ty, jak to logikuješ, kamo? To nepoberá hranice logiky. Ty si fakt nelogický. Tak radšej buď... Ups. Nevadí. A ďalšia endopechla. Uí. A teraz ich už nenájdem.
by sme robili, Ahoj. Vidíš? Bojí sa. Ten dospelý za ním nebeží. Aha, roklinka. Plná vodičky. Uí. No, takže ľudia. Jak sa máte cez prázdniny? Dobre? Hej, prosím vás, dajte like, dajte koment a keď chcete, tak aj odber, no. Do toho nutiť nebudem, ale keď ho nedáš, tak uvidíš, čo sa stane. Chceš vedieť, čo sa stane? Úplný prd. Chápeš to? To nechceš, aby sa stalo. Nechceš. Jo, pokiaľ sa pýtate, čo teraz robím, tak ani sám popravde neviem. Len lietam. Pokiaľ by ste chceli vidieť viacej videí z Minecraftu, tak kľudne. No tak napíšte komentár a dajte like. Ale pokiaľ tu na tomto videu bude minimálne 20 lajkov, tak vám ukážem môj server. Endermani. To sa tu spavuje. Tak vám ukážem môj server. Moju dedinu. A jeden z youtuberov, ale že naozaj reálnych youtuberov, mi tam postaval domček. Do tej mojej dediny. Aha, to je vidieť. Aha, to je rastlina, jaskyňa. Ja idem na Deep Slate. Chcem nájsť bezvodná jama. To je nekonečné. A dripstone. Tu nie sú žiadni zombíci. To si zo mňa robíte pavúcik. Takých priemerných ľudia z nich chestia. Ale pokiaľ nie sú v Minecraftu. To horí. Ale mňa to nezaujíma popravde. Takže ja idem do Nedru. Ja im to tam idem pekne upraviť. Nedr portal. Keď sa pýtate, prečo tak hovorím, len tak zo schandy. Hebeš, paličku, už. Hebeš, babach. Máme. Jo, tak to je nestrné. To čo je? Nie, sa pochtal dovnútra. Ups. Nevadí. Natočíme nové video. Stratil som sa v Nedru. Vy tu čo robíte? Sme tu v jaskyni. Aby sa na mňa šéfovia, piglinosovia, nenahnevali, dám si golden armor. Ja viem, že by sa na mňa nenahnevali, lebo mám kreatív, ale aby som pre nich vyzeral ako boháč. Lebo viete, oni majú radi zlato. Asi
jediné veci v Minecraftu, ktoré sa zaujímajú o zlato. Možno tak sa ja zaujímam o zlato, keď z neho chcem urobiť takú štýlovku. Viete, jak sa dá s tými doštičkami vytuniť, nádherne vytuniť armor, no. Tak to s zlatom, keď ho vytuníš zlatom, alebo vytuníš zlatý armor, čo na armor stand, tak to vyzerá fakt dobre. No, dobre. Čo? No, keďže neviem, jak sa dostať von, tak to vyriešime. To riešim vždy. Čo? Ty si... Neviem sa to máš pýtať. No, zdrhaj. Prepač, to bolo omýchom. Láva. Squid Game. Napíšte do komentára, aký je váš obľúbená postava. A je mi to jedno, či je to z jednotky, ale napíšte, či je to z jednotky, či z dvojky, či z trojky. Ja viem. Dvojka, trojka, to je len... Dvojka je len pokračovanie, ale... Neviem, to by sa tam mal objaviť nový. To je to. S tým budeme pracovať. A dá sa s tým pracovať. Hej. Ako robím taký tu brutálny kreatér. Dobre ľudia, toto video sa bude volať Urobil som kreatér. Urobil som gymnastický kreatér. Hej. Ancient debris. Aha, vydržal. Ups, nevydržal. Tu je štierk. Nedobej štierku. Asi je. No dobre. Už by bolo na čase toto video ukončiť, takže lúči sa s vami Ducky.